Ahojte, dnes si povieme niečo o zbere surovín a zaujímavosti okolo toho. Vychytávky, ktoré vám dnes ukážem, môžete využiť hlavne na Nomad mapách. Určite ste niekoľkokrát alebo viackrát rozmýšľali nad tým, že čo so surovinami, ak villageri ťažia napríklad stone a vy v tomto momente sa rozhodnete, že chcete ísť, ja neviem, chytať srny, ťažiť drevo a teda. A teraz čo? Mám ísť tie suroviny naťažené hodiť do Tiska alebo do mining campu? Tak pravda je taká, že nemusíte. Teraz keď si postavím ten lumber camp, oni tie každý z nich má 10 stone. Oni tie nazbierané suroviny hodia do lumber campu. A pribudne vám stone. Sa pozrieme, máme tu 1000 stone. A pribudlo nám 30, lebo to mali naťažené. To isté platí aj pri love. Ukážeme si, každý z nich nazbiera nejaké mäso. A teraz sa rozhodneme, že chcem ísť ťažiť stone, dajme tomu. Každý z nich tu má po 8 jedla. Máme 1000. Oni to hodia do mining campu a pôjdu ťažiť stone. Hej, 1024. No ale čo keď nemáme suroviny na to, aby sme postavili mining camp, mlyn alebo hocičo iné? No aj na to je odpoveď. Ak máte poblízku spoluhráča a jeho Tisko, každý z nich má 12-13 jedla. Teraz máme 1024. Stačí sa schovať do Tiska. A oni to jedlo hodia vám z tohto Tiska. Môžete takto ťažiť aj drevo. Ak nemáte drevo na lumber camp, stačí v blízkosti vášho spoluhráča ťažiť to drevo. Máme teraz 800 dreva. Hodíme ich do Tiska. Máme 822. A vlastne funguje to pri hocičom. Skúsime zbierať jedlo z tejto husy. Vlastne nemusel som stavať ten mlyn. To je už jedno. Budem ho potrebovať k ďalšej úlohe. Necháme ich trošku zbierať. A čo teraz? Teraz by si sa rozhodol, že chceš ísť rýchlo ťažiť gold, ale zabudol si vyložiť to jedlo. To vôbec nevadí. Proste všetci tu majú 10 jedla, 9. Máme 1062, hej. Dáš im postaviť mining camp a oni to hodia. Oni tie nazbierané súrky ti hodia do inventára, hej. A idú ťažiť gold. Alebo napríklad takáto vec. Ťažiť stone, to je jedno, hej, to hocičo. Ťažiť stone. Nemáš mining camp? Nikde. Ale čo s tým? Nemáš na blízku ani to Tisko. Aha, máme tu, ok, toto zrušíme. Tak sa rozhodneš, že si postavíš... máme ten mlyn. Každý z nich má 10 stone, máme 1030. Postavia jednu farmu a všetci traja tam hodia ten stone. A platí to s hociakou surovinou. Čiže platí tu asi také pravidlo, že hoci čo ťažíš, tak to môžeš hoci kde hodiť do hociakej ekonomickej budovy. Čiže môžeš ťažiť stone, môžeš ťažiť gold, proste hodíš to buď do mlyna, do lumber campu, do Tiska, do hocičoho. A ďalšia vec, neviem, možno to veľa ľudí pozná, možno nie.
Ale môžeš aj tohto divočáka vyťažiť. Samozrejme, on keď začne zbierať to jedlo z divočáka alebo zo srníc, hocičo, on to chce zobrať do najbližšieho mlyna alebo do najbližšieho týska. Ale na nomáde sa stáva, že ty máš tohto villagera na úplne opačnom konci, čiže určite teraz nepobežíš do najbližšieho mlyna, ktorý je na ďalšom konci. Tak to môžeš urobiť cez túto fintu. Môže nazbierať až 35 jedla, ak zbiera jedlo zo srny alebo z tohto divočáka. Samozrejme, ty to tu nevieš hodiť dovnútra, stále to tam má, hej. Ale keď klikneš na tie ryby, aby zbieral ryby, on zistí, že je plný. Ešte mu dáme viac. On zistí, že je plný, tak automaticky to hodí do toho doku. Pozrime sa na to. Teraz máme 1089 jedla. Kliknem teraz na rybu. A automaticky to hodil do doku. Máme 1110. Takýmto spôsobom sa dá zbierať jedlo aj z divočáka od blízkosti doku. Vždycky najprv na tie ryby. Ak zbiera ryby, vtedy sa už dá kliknúť, aby hodil jedlo do doku. Čiže to je vlastne... Len to treba ustriednúť. Lebo on keď nazbiera tých 35 jedla, on tu bude stáť. Čiže to treba už len kliknúť na ryby a on to hodí do doku. A to by bolo asi tak na dnes všetko. Dúfam, že tieto finty využijete. Čaves.